Mišutová z Handlovej. S číslom 77 je to Slavomíra Hečková z Bratislavy. A s číslom 51 Mariana Hriadelová z Nitry. A s číslom 55 Elena Masaryková, takisto rováčka z Nitry. Prosím, prejte tam nakladný postoj. Ďakujem, pravo bok.
začí s číslom 55 a Vojteková z Nitry. Poprosím vás, tlieskajte, však nebuďte lenri. Nasleduj štvrté miesto. Na štvrtom mieste skončila súťažiaca s číslom 57 Zuzana Košarišťanová z Litovskej Lužnej. A na treťom mieste skončila súťažiaca s číslom 79 Jana Vyšutová z Hanovej. Nasleduje strieborné umiestnenie, ktoré dostáva súťažiaca s číslom 56 Valéria Lacková z Litovského Mikuláša. A veľmi teší, že svoje prvenstvo obhájila niekoľkonásobná majsterka Slovenska, ktorá súťaží s číslom 55 Helena Masaryková z Elektriku Nitra. Je to krásny pohľad, všetky sú hnedé. Nasleduje vyhlásenie výsledkov kategórii bikini fitness do 166 cm.